prišli, aby sme oslávili Sviatok svätého Mikuláša. A kto nám k tomu ešte chýba? Detičky, sme bez neho nemôžeme bez neho sláviť, ale najprv si asi zavoláme Mikuláša. No, tak volajte na neho. Nepodarilo sa, ešte raz. A už asi ide. Jej. Čo si nám priniesol? Ahoj. Aj nohy. Ťažké, sladkosti pre vás nie. Tak si počkáš, nájdeme mu nejaké miesto. Nech sa páči, sadni si. Sadnitičky boli dobré alebo zlé? Dobre. To je najodvážnejší. Kto ide k Mikulášovi? Pomaličky aj my. Dobre. Thank you.